Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. V minulom videu sme si pozreli tipy v kapitole akuzatív, teraz nás teda čaká prvá lekcia. O porta kalıyor. On je pomaranč. On je ten pomaranč, pretože obyčajný pomaranč by bol iba portakal. A tu máme koncovku i, pretože po a sa na základe tej samohláskovej harmonie dáva i, krátke i. Takže on je ten pomaranč, pretože bez toho slovíčka ten, bez toho členu ten, by to bol iba o portakalier. Şekeri ben yerim. Ja jem cukor. Ja jem ten cukor. Všimnite si to poradie. Sme si povedali, že v turečtine platí poradie podmet, predmet, sloveso alebo prísudok. A tu je to prehodené. Şekeri ben. Normálne poradie by bolo ben, şekeri, yerim. A keď to takto zmeníme, tak sa zdôrazňuje to druhé slovo. Ben. Že som to ja, kto je ten cukor. Dôležité je, kto to je a nie čo je. Tu by mohla byť otázka, že kto je cukor. A odpoveď bude, že ja. A keď chcem to ja zdôrazniť, tak to dám na druhé miesto. Ben peynir yerim. Tu je už normálne poradie, ja jem ten syr. Ja jem ten syr, pretože bez toho členu by to bolo, bez toho užitého členu by to bolo ben peynir yerim. Peynir je syr. O et yer. On je, alebo ona, pretože možnosť on tu nemáme, ona je meso. Ona je to meso. Všimnime si tam tú čiarku. O. To je kvôli tomu, pretože ako už vieme, o má význam aj tam. Nie tam, ale tamto. Takže by sme to mohli preložiť bez tej čiarky. Tamto meso je. A aby sme povedali, že to nie je ukazovacie zámeno, ale osobné zámeno, či už on, ona alebo ono, tak tam dáme tú čiarku. Tá čiarka znamená, že to O je osobné zámeno. Ben ja içerim. Pijem olej. Tu sú také zvláštne vety s tým olejom. Ale je to iba gramatika. Nie sú by si to nejako s tureckou kultúrou, že by tam pili nejako olej. Kmeň končí na samohlásku A, tak sa pridáva I. To je tá samohlásková harmónia. Ben domates yerim. Çay içerim. Ja jem paradajku, pijem čaj. Ja jem tú paradajku. Nemusím opakovať to ben, ale v angličtine ten podmet opakujeme. Ja pijem ten čaj. Tu vidíme poprvýkrát využitie toho spojovacieho J, pretože kmeň, a nie, to nie je spojovacie J, len tak vyzerá, je to čaj. Takže už z tohoto videli, že to J sa berie ako spolulaska. Pretože keby to bola ako samohláska, vtedy by tam ešte muselo byť spojovacie i, takže dve j by tam boli ako po sebe. Takže žiadne spojovacie písmeno, obyčajný čaj. Zatiaľ sme tuším nemali také podstatné meno, kde by sme vyložili to spojovacie písmeno j, ktoré sa používa vtedy, keď ten predmet končí na samohlásku. A nevideli sme zatiaľ ani spoluhláskovú mutáciu. Ty piješ čaj. Ty tu nemáme, takže pokračujeme čajom.
ten čaj. Čaj. Piješ. Ale že sloveso musí byť na konci, takže dáme že čaj a ve. Ten olej. Ja. A piješ. Ičersen. Tiež ten sír a tú paradajku. Ty. Sír. Peniri. Penir. Na konci je i, pretože slovo končí, alebo posledná samohláska je i, a keď je i, sa dáva i. A. Ve. Paradajka. Domatese. Ečko, na konci ičko. A ješ. Jersen. A skončilo to perfektne.